Takže po dokladoch a dokumentoch, ktoré sme dostali do rúk, môžem konštatovať takú záležitosť, že mestské lesy zvolen, nakoľko hospodária na zhruba 1500-1600 hektárov v rámci roku 2014 boli zasiahnuté kalamitou Žofia. Myslím si, že pro spracovanie tejto kalamity a výsledkov, ktoré dosiahli, sú výsledky, ktoré jednoducho hovoria za všetko, že spracovalo sa zhruba 14 000 kubíkov kalamity s tým, že priemerné speňaženie dreva vychádza zhruba vyučnatej hmote okolo 51 eur. V listnatej hmote je to okolo 48, čiže priemerne je to okolo 50 eur. Hodne dreva sa na uvedenom mestskom lesnom podniku predáva na korení, čo je, myslím si, dosť neštandardný postup aj z hľadiska hospodárenia vo firme, ktorej som pracoval a pracujem. Čiže z môjho pohľadu je jednoducho rozhodujúci faktor príjmov peňazí tejto spoločnosti z predaja dreva. Čiže ak by som bol udobrený vašim kolektívom, tak jednoznačne by som pristúpil k tomu profesionálnemu, čo lesníctvo potrebuje, a to je zhodnotenie dreva na základe sortimentácie, ktorá je rozhodujúcim faktorom na speňaženie, pretože činí témer 90 až 98% celkových príjmov tohto podniku. Ďalej by som chcel povedať to, že po kalamite Žofia, myslím si, že ročný etát mesta Zvolen predstavuje nejakých 7200 kubíkov dreva, čo je nie málo ani veľa, ale z hľadiska ďalšieho vývoja je potrebné mestský podnik zapojiť do štrukturálnych fondov, a to hlavne do programu rozvoja vidieka, ktoré v súčasnosti prebiehajú proste rôzne výzvy. A ako mám informáciu, mestský podnik lesov sa do týchto štrukturálnych fondov aj zapojil. A budeme vidieť výsledok, či mestský podnik lesov bude úspešný v poberaní týchto benefitov štátu, ktoré proste ponúka Európska únia. Z hľadiska toho vývoja by to veľmi, veľmi na najbližšie 4 roky, nakoľko sme zhruba v platnosti lesného hospodárskeho plánu v nejakom 5. 6. roku, čiže na 4 roky do konca obnovy lesného hospodárskeho plánu by tieto finančné zdroje, a hlavne pri obnove lesa mestskému podniku lesov veľmi pomohli. Čo sa týka eurofondov, veľkú pozornosť by som venoval spravovaniu majetku, a to z pohľadu veľmi významnej lokality Pustého hradu ako kultúrnej pamiatky, kde by teoreticky mestský podnik lesov mal byť nejakou zrkadlovou výkladnou skriňou, niečo, čo sa dá v súčasnosti dobudovať, a to nie len vo vzťahu budovania turistických chodníkov, oddychových zón, ale aj vo vzťahu testovania alebo tvorby nejakej monitorovacej zvernici, ktorá by bola kvázi raritou pre mestský podnik lesov, nakoľko Pustý hrad navštevuje kopec turistov v rámci roka, a takéto pozorovacie oborky už fungujú v rámci celej Českej republiky, ako je Veľká obora Hluboká. Neviem, všetci to možno nepoznáte, ale lesníctvo sa
preorientovalo na veľkú diverzifikáciu z hľadiska, že lesník nie je len človek, ktorý ťaží a pestuje les, ale lesník je človek, ktorý, dá sa povedať, z princípu riadi a usmerňuje vývoj prírody a tým pádom aj môže veľkým vzorom a príkladom, ako sa ľudia majú správať ku prírode a ku lesu. Čiže toto je vec, ktorá by z pohľadu takého rýchleho zhodnotenia stavu, ktorý by bol potrebný, ale hovorím, všetko záleží od toho, aké sú zostatky v uvedenej spoločnosti, pretože ako všetci vieme, na základe proste odovzdania informácií je potrebné urobiť nejakú kvázi inventúru súčasného stavu, ktorý na mestskom podniku služieb je, a tie ekonomické možnosti, ktoré sa tam odvíjajú, ktoré samozrejme vy ako pani poslanci a takisto ani aj celé mesto s pani primátorkou očakávate, akou formou sa bude spolupodieľať mestský podnik služieb na financovaní a zaťažovaní rozpočtu. Takže toto sú veci, ktoré sa veľmi ťažko v súčasnej dobe vedia povedať a je to otázka takej hlbšej analýzy celkového stavu hospodárenia v tejto spoločnosti. Dobre, ďakujem. Ja vás hovorím, to je nie mestský podnik služieb, ale vlastne podnik mesta Zvolen a budeme stres. Jasne. Ešte? Či otvoríme diskusiu? Neviem, či táto prezentácia, vravím, vytrhnutá z kontextu, bola dostačujúca, ale rád by som skôr nejaké otázky od pánov poslancov, prípadne od širokej verejnosti. Dobre, otváram diskusiu na námu vodu, nech sa páči pán poslanec Snopko. Predstavili ste vám podľa môjho názoru veľmi sympatickú koncepciu. Chcem sa preto spýtať, že koľko odhadujete, že teda do mestského rozpočtu pod takýmto novým pohľadom môže priniesť peniazy táto vaša firma? Ak zoberiem ten zostatok podľa čísel, ktoré sú na papieri a ťažbový plán je, ako som povedal, rozhodujúcou veličinou získaných príjmov mimo zdrojov financovania iných činností získaných z rôznych projektov. Takže z priamej hospodárskej činnosti vychádza celkový bilancovaný etát mesta teda mestského podniku lesov Zvolen okolo 80 000 kubíkov, čo predstavuje pri priemernom speňažení, nemám tú kalkulačku, ale sme v 6. roku, kde každoročne sa odrúbalo okolo 7 až 7,5 tisíc, vo vlanejšom roku nejakých 14 tisíc, takže nám zostáva radové nejakých 4x7, hej, 24 tisíc. Do 30 tisíc berme to aj s kamentou, takže keď zoberiem priemerné speňaženie rádové 50 a 60 €, tak takéto číslo by sa dalo dostať do hospodárenia a pri získaní finančných zdrojov Európskej únie na obnovu lesa, ktorá práve bude záťažovým momentom na ďalšie 4 roky, by to mohlo byť číslo, ktoré je ťažko povedať teraz, ale predpokladám, že ročne sa dá pri týchto číslach odovzdať mestu nejakých 30 000 €, aby to bol proste nejaký benefit, ktoré by
mesto mohlo viesť. Ďakujem pekne, zároveň je to veľmi sympatické, zároveň sa vám ale musím ospravedlniť. Bol som, nie je to nič osobné, bol som poverený členmi klubu Patrioti, to je poslanecký klub, že pri hlasovaní o vás sa my zdržíme, pretože sme chceli byť vo výberovej komisii a nikto nás tam nepozval, aspoň takto som to kúpil. Takže hlasovať nebudeme. Ďakujem. Dobre, nech sa páči, pán poslanec Družbacký. Faktickou pán poslanec Košík, ospravedlňujem sa. Ja len krátko si jedna otázka, pán inžinier, aj keď som členom klubu Patriotov a zdržím sa, ale predsa len. Pán poslanec, faktická je na pripomienku pána poslanca Snopku. Ale ja som chcel dať otázku. Ale potom nie fakticky. Tak sa potom prihlásim ďalej, ďakujem. Dobre, nech sa páči. Čo je pán poslanec Družbacký? Ďakujem. Určite sú rôzne tie záležitosti ohľadne spravovania majetku lesov. A jednou z nich je teda samotná ťažba, ale druhou je aj napríklad výkon práv polovníctva. Tak som vedal aj na túto časť, ako si predstavujete túto činnosť. Ďakujem. Pán poslanec, ďakujem za otázku. Odpoviem to, čo mám informáciu. Viem, že na tejto výmere existuje nejaké polovné združenie, ktoré má svojich členov. Poviem tak, že nemám znalosť, na akej báze to funguje, pretože to, čo funguje u štátnych lesov, myslím si, že nefunguje tu na, pretože to je výkon práva polovníctva z hľadiska režie priamých zamestnancov. Tu tá skupina ľudí nemám znalosť, kto tam je, kto funguje. Viem, že by tam malo byť kmeňoví zamestnanci plus nejaká skupina ľudí. Či je to založené na princípe platenia, alebo je to založené na princípe nejakých služieb vykonávajúcich v rámci výkonu, či už ochrany alebo prikrmovania, ktoré sú potrebné pre výkon práva polovníctva, a tieto veličiny potrebujú buď dobrovoľných ľudí, ktorí vlastne môžu fungovať a zároveň im sa umožňuje za tento výkon polovanie, alebo to potom musia byť nejakí dodávatelia prác, alebo to môžu byť kmeňoví zamestnanci. Nakoľko krmenie zveri a výkon práva polovníctva je niečo také, ako keď máte doma malé deti, že takže furt potrebuje niečo, a hlavne v zimnom období, takže skutočne si to potrebuje nejakú oduševnenosť ľudí a strata veľmi veľkého času s tým, čo ostatní vidia, len vo veličine nejakého zážitku dobrodružstva, čo nie je až tak pravdou, ako to polovníctvo v skutočnosti vyzerá. Ďakujem. Pán poslanec Čarnoky. Ďakujem pekne za udelenie slova. Vážené kolegyne, kolegovia, ja som mal tú čest byť členom komisie pre výber konateľa lesného podniku mesta Zvolen. Tam bol pracovný priestor pre vypočutie si, vyhodnotenie, dotazovanie všetkých uchádzačov pre túto funkciu. A výsledok pani primátorka oznámila veľmi komplexne. Myslím si osobne, vzhľadom k tomu, čo povedal tu na kolega Sobko, že v dnešnej dobe sa už alebo aktuálne sa nenachádzame v tom procese výberu, ale hlasovaním ani tak nevyjadrujeme podporu pre kandidáta na túto funkciu, ako sa vyjadrujeme hlasovaním o dôvere alebo nedôvere pre prácu tejto komisie. Myslím si, že komisia pracovala veľmi zodpovedne, objektívne, maximálne. A ja osobne som toho názoru, že tá komisia zodpovedne vykonala svoje poslanie. Ďakujem, pán poslanec. Pán poslanec Šufársky. Ďakujem. No ja by som len pre
upresnenie do budúcna v podstate poradil v to, aby pani primátorka aj poslanecký klub patriotov teda oslovovala, aby sme boli pridívaní k tým komisiám. Lebo ak nebudeme, tak potom naozaj nemáme tú informáciu a ja nechcem spochybňovať kolegov v komisii, ale ak by tam niekto z našich členov klubu bol, tak by som to vedel lepšie rešpektovať a takým spôsobiť. Tak to neviem. Čiže to budúcná, pre dobro veci, aby sme si rozumeli, je to 5-členný poslanecký klub, regulárne založený a my chceme byť v týchto výberových komisiách, hlavne v tých neznámych, keď sa niečo ide schvaľovať, čo sa týka riaditeľov podnikov a podobne. Takže ja chcem len poprosiť do budúcna. Pán poslanec, ja to akceptujem. Doteraz sme mali dve výberové konania. Jedno bolo na načelníka mestskej polície, kde ste boli vy a to za klub patriotov členom. A neboli tam mnohí z iných, by som povedala, politických zoskupení zvolených v mestskom zastupiteľstve. Teraz vlastne boli iní poslanci, čiže ja sa snažím veľmi vyrovnane rozdeľovať sily a akceptovať aj politické zloženie, ktoré je v mestskom zastupiteľstve. Mám za to, že pri dvoch výberových konaniach, pri vašom pätinovom zastúpení v zastupiteľstve, si myslím, že účasť v jednom výberovom je postačujúca a myslím si, že korektná. Takže ja len na vysvetlenie toho, že naozaj nemôže byť výberová komisia, alebo môže a potom je zbytočné ju robiť, ja neviem, v počte 25 člena. Lebo potom je to zbytočné, môžeme robiť celý priebeh výberového konania priamo na zastupiteľstve. Ak sa tak rozhodnete, budem to akceptovať. Nech sa páči, pán poslanec Košík. Ďakujem za slovo, opakovať sa nebudem. Chcem sa vám spýtať, pán inžinier, váš názor na využitie nezamestnaných, prípadne aktivačných pracovníkov na práce v lesoch, na menej kvalifikované práce, pre sa upraví ploch, zvážnica, chodníkov, poťažbe po kalamitách. Aký je váš názor na to? Myslím si, že táto otázka je na mieste, pretože dnes mesta a obce sa proste nevedia vysporiadať v mnohých prípadoch s tým množstvom ľudí, ktorí sú nezamestnaní. A údržba zvážnic, čistenie rigolov, aby nedošlo k znehodnoteniu majetku vo forme prístupových komunikácií, je potrebné čistiť a mnoho takýchto ľudí sa dá v nejakom časovom stave využiť. Toto je len výsledok, ktorý záleží od komunikácii s mestským zastupiteľstvom a pani primátorkou, takže nevidím v tom nejaký problém, pokiaľ tí ľudia budú v dispozícii a budú ochotní robiť, lebo máme dneska aj tých, ktorí sú na úradoch práce a sú nezamestnaní, ale robiť ich nenaučíme asi už pôvod. Takže budem sa snažiť jednoducho im tú normálnu prácu vrátiť. Ďakujem, pán poslanec Časnocha, nech sa páči. Pán inžinier, ja nemám dôvod vás nepodporiť, lebo určite ste prešli transparentným výberovým konaním, takže ja vám chcem zaželať veľa úspechov. Mňa strašne trápi plundrovanie slovenských lesov, lebo tie naozaj sú rabované. Takže poprosím vás, to je taká moja aj posudná prosba, dajte pozor na to, aby naše lesy boli čisté, pekné a krásne a urastené. Ale nedovolím si nespomenúť, že ste prešli výberovým konaním do nejakej firmy, vy neviete do akej. Mám pocit, že je to trošku, určite je to tým stresom, ale mierne mi to vadí, prepáčte. Každopádne vám držím palce a dajte pozor na naše lesy. Ďakujem pekne. Ďakujem. Ešte niečo na diskusie? Ak dovolíte, aby som vás chcela poprosiť, v materiáli, ktorý sme dali, sme použili nesprávne slovo v návrhu na uznesenie a to, že mestské zastupiteľstvo vymenúva podľa zákona 369 z roku 90, ktorým o obecnom zriadením, ktorým sa stanovujú kompetencie mestského zastupiteľstva, sú osobitne použité slovo vymenúvaná riaditeľom rozpočtových príspevkových organizácií a schvaľuje slovo schvaľuje sa používa na
schválenie do riadiacich a kontrolných orgánov obchodných spoločností, čiže ja opravujem v tom materiáli návrh slova, že mestské zastupiteľstvo schváluje do funkcie, pretože ustanovenie konateľa obchodnej spoločnosti má dva kroky. Jedným je schválenie jeho zastúpenia teda ako štatutára v obchodnej spoločnosti a druhým krokom je potom voľba valným zhromaždením. Čiže tam musia byť tieto dvojkrokové ustanovenie, aby boli splnené podmienky na zastávanie funkcie konateľa. To len pre upozornenie aj pre návrhovú komisiu, vás poprosím o tomto. Dobre, ak nikto nemá nič do diskusie, tak poprosím, ďakujem vám a poprosím návrhovú komisiu o návrh na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo vo zvolenie na návrh primátorky mesta zvolen inžinierky Lenky Balkovičovej a na základe výsledkov výberového konania na funkciu konateľa spoločnosti Lesný podnik mesta Zvolen, spoločnosť s ručením obmedzeným, schvaľuje do funkcie konateľa spoločnosti Lesný podnik mesta Zvolen, spoločnosť s ručením obmedzeným so sídlom Janka Kála 14, 960.01 Zvolen, inžiniera Ivana Gavu, bytom ulica Lúčna číslo 1998/23 962-05 Hriňová v súlade s paragrafom 11 odstavec 4 písmena L zákona číslo 369/1990 zbierky o obecnom zriadení v znení neskorších predpisov účinnosťou od 1.10.2015 na to bude určitú. Ešte tam zakonateľ v spoločnosti, tu si tam preskočili ten riadok. Hej? Aha, dobre. Ešte tam zvláci? Nie. Ja sa ospravedlňujem. Dobre, dávam teda hlasovať, prosím, prezentujte sa. Hlasujte. Za 19 poslancov, proti nebol nikto, 4 sa zdržali.